Poslanci na štvrtkovom zastupiteľstve schválili dotáciu vo výške 49 000 eur pre klub Vodného póla na letnú prevádzku kúpaliska Eva. Toto rozhodnutie doplnili o uznesenie, aby pólisti zabezpečili podmienky na bezplatné tréningy klubov. Čo je najdôležitejšie, že športovci a športové kluby budú mať k dispozícii vonkajší bazén zadarmo. To je podmienka, ktoré mestské zastupiteľstvo určilo. To znamená, že mimo otváracích hodín budú trénovať títo športovci v tomto bazéne. Ostatné podmienky sú dané v projekte, kde sami vodní pólisti povedali, že budú uplatňovať zľavy jak pre dôchodcov, tak pre deti. Čo sa týka tejto ďalšej prevádzky, nepredraží sa vlastne činnosť klubu Vodného póla s týmto? Nebude to nejak riešiť mestské zastupiteľstvo alebo mesto? Nebudeme to vôbec riešiť, lebo táto oblasť, cez ktorú sa vlastne financuje toto zariadenie, je oblasť podnikania a to je riziko toho žiadateľa. Ako do toho ide? 49 000. Ani viac, ani menej. Poslanci sa v rámci interpelácií zaujímali aj o bezbariérový vstup do budovy Piešťanskej pošty. Na dožiadanie poslanca mestského zastupiteľstva som kontaktovala vedúcu pošty v Piešťanoch, ktorá mi oznámila, že pošta v Piešťanoch má štatút bezbariérovej pošty. Tento bezbariérový vstup je umožnený z ľavej strany od Kukučinovej ulice, kde sa preberajú dôchodky. Na požiadanie príslušnej pracovníčky pošty je možné poskytnúť všetky služby, ktoré pošta v Piešťanoch poskytuje.